Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podséria, kde sa venujem virtuálnemu domu, ktorý vytvára React.js, a to na stránke Vakata. Po minulom dieli, kde sme sa venovali úvodu do Vakaty, nasleduje ďalší úvod, teraz to bude úvod do toho virtuálneho reaktovského domu. Takže ak chcete túto lekciu absolvovať, mali by ste vedieť HTML, mali by ste vedieť tieto základy a mali by ste vedieť čítať kód. Autor tohto kurzu učil React dlhšiu dobu, ale učil to štandardným spôsobom. To znamená cez prednášky a workshopy. A potom študenti mali aj príležitosť prakticky si vyskúšať React na dvoch veľkých projektoch. Ale aj napriek tomuto bola táto časť o Reakte pre študentov najviac metúca. Nepomohlo, keď autor menil plán, cvičenia, prednášky, až nakoniec vytvoril túto stránku, kde máme možnosť naučiť sa, ako funguje React pod pokrývkou. No a pod tou pokrývkou sa nachádza virtuálny dom. Virtuálny dom je interná reprezentácia webovej stránky v JavaScripte. Samotný dom to nie je súčasťou JavaScriptu, to je vec webového prehľadača. Ale virtuálny dom to už je JavaScript. A virtuálny dom nám vytvára aj React. No a v tomto kurze sa aj vy naučíte tento virtuálny dom vytvárať a tak pochopíte, čo sa deje za scénou, čo sa deje pod kapotou. A tento nástroj dokáže simulovať aj interakciu užívateľa. To znamená, keď užívateľ klikne na nejaké tlačidlo, tak sa zmení virtuálny dom a potom následne sa tieto zmeny prejavia aj v dome. Každá kapitola bude mať na úvod aj tutoriál. Ten si prejdeme, rozdelíme si obrazovku na polovičku, na jednej strane bude tutoriál a budeme si to hneď aj prakticky skúšať. Zvyšné levely v tej kapitole to už bude na nás, aby sme to urobili. Máme tu svedectvo účastničky tohto kurzu, ktorá hovorí, že bola veľmi šťastná, keď sa učila React a používala pritom túto Vaka React platformu. Pochopila kľúčové koncepty, ako sú props. Ja používam môj vlastný výmysel, vlastný názov pre props, vlasy, stav, router, smerovač. Táto študentka sa pokúšala sledovať online kurzy, ale vždy tam niečo chýbalo. Nenašla žiadny kurz, kde by sa venovalo väčšie úsilie tomu, aby študent pochopil rozdiel medzi domom a virtuálnym domom. No a tieto kurzy jej pomohli aj pri štúdii Reduxu. Takže na budúce nás čaká prvá kapitola a prvý tutoriál.